Vítam vás na odbornom vzdelávaní Asociácie pasívnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky. Tento úvod sme natočili práve kvôli tomu, aby sme vám predstavili, ako bude koncept odborných webinárov vyzerať a čo vám týmto chceme priniesť. Som veľmi rada, že vám môžem predstaviť kolegov, ktorí budú spolupracovať na tomto projekte spolu s celým tímom. Prvým z tých kolegov je Robert Karoli, prezident APPO SR a druhým František Gilian, generálny sekretár. Tak a poďme rovno vysvetliť, prečo vlastne sme začali sa týmto odborným webinárom venovať. Robo. Ahoj Janka, ďakujem veľmi pekne za uvítanie a čo sa týka samotných webinárov, táto myšlienka nejak zrela dlhšiu dobu a vznikla na základe nejakých aj rozhovorov, aj výmeny názorov a myšlienok, že ako posunúť tú odbornú úroveň špecialistov požiarnej ochrany, respektíve všetkých tých, ktorí sa nejakým spôsobom pohybujú v oblasti požiarnej bezpečnosti stavieb. No a keďže sme tu mali prednedávnom aj pandémiu COVID, ktorý nám trošičku zamedzil tomu, aby sme sa mohli fyzicky stretávať, čo nás viacej podnetilo aj k tomu, aby sme využili tie technológie, ktoré dneska nám už trh ponúka. Myslím si, že aj oni nás presvedčili o tom, že je možné mnohé veci robiť inak ako v minulosti. Tak to, čo sme v minulosti robili prezenčne, to znamená, že sme sa stretli niekde a tam sme mali nejaký buď seminár, alebo nejaký workshop, alebo iné odborné zamestnanie, tak sme sa dohodli, alebo rozprávali sme sa o tom, že možno, že by bolo vhodné, zaujímavé a prospešné začať tvoriť takéto webináre, ktoré jednak nám šetria čas, že nemusíme cestovať a potom samozrejme je možné si ich opakovane pozrieť a nie je tu ani limit na priestor, to znamená aj tí diváci alebo tí, ktorí ho majú záujem si pozrieť, nie je tu na obmedzenie. Feri, skúsme vysvetliť, komu všetkému sú tieto webináre určené. No určite sú určené celé odborné verejnosti, ako to už spomínal Robo, že máme ľudí, ktorí sa jednak zaoberajú projektovaním alebo navrhovaním požiarnej bezpečnosti stavieb. A potom máme samozrejme firmy, ktoré jednak sú výrobcami, dodávajú nejaké technológie alebo nejaké systémy do tých stavieb z hľadiska požiarnej bezpečnosti stavieb. No a potom samozrejme máme aj realizačné firmy. No a v podstate v takej skladbe je aj celá naša asociácia, že zastrešujeme aj tých riešiteľov a projektantov požiarnej bezpečnosti stavieb. Takisto zastrešujeme výrobcov a zastrešujeme aj tých zhotoviteľov. Takže toto je taká základná skupina. Samozrejme, že sú aj ďalšie, napríklad ako Hasičský záchranný zbor, tak to je tiež vítané, aby aj takíto ľudia sa dostávali k tým najaktuálnejším informáciám, ktoré my veľmi radi poskytneme. Takže asi toto je taká štruktúra, tá cieľová skupina. Tak vlastne ja to zhrniem, že našim cieľom je zvýšiť kvalitu a úroveň či už projektovania alebo tej realizácie požiarnej bezpečnosti na Slovensku. A na záver, teda toto spravíme také krátke, ale na záver by som chcela ešte vysvetliť, že niektoré časti budú možné zhliadnúť úplne zadarmo, niektoré časti budú spoplatnené. Skúsme povedať, prečo budeme spoplatňovať niektoré časti. Myslím si, že odpoveď je celkom jednoduchá a je v tom, že človek, pokiaľ chce sa vzdelávať a chce mať kvalitné informácie, asi je aj ochotný za to zaplatiť, lebo myslím si, že to, čo je zadarmo, tak mnohokrát nenachádza to adekvátne ohodnotenie, respektíve to, aby si ten dotyčný človek vážil, že tú informáciu má. Takže naozaj myslím si, že náš cieľ je to prinášať najaktuálnejšie, najmodernejšie,
lepšie informácie v tej oblasti, ktorej pôsobíme a sme presvedčení o tom, že tí, ktorí chcú seriózne na sebe pracovať a odborne rásť, sú ochotní aj investovať do seba, do svojho vzdelania. Samozrejme, našim cieľom nie je honorovať, respektíve žiadať nejaké neprimerané sumy. Myslím si, že skôr pôjde o symbolickú cenu, ale práve ide o to, že aby to nebolo voľne šíriteľné len z toho dôvodu, že si kliknem, pozriem, tak ako je to na bežných sociálnych sieťach, kde odozva, aby ma to zaujalo, je možná pár sekúnd. Tunak už pri tom, keď chce niekto tú informáciu konzumovať, tak musí byť o tom presvedčený, že ten produkt je dobrý a je ochotný si aj za to zaplatiť. Tak ja to ešte vlastne zhrniem tým, že všetky odborné webináre budú spoplatnené, keď budú orientované viacej marketingovo a budú orientované len všeobecným obsahom, tak budú voľne dostupné. Každý jeden webinár bude mať pripravený krátky zostrih, aby ste vedeli, že o čom bude. Budeme sa venovať aktuálnym témam od elektromobility, stavebného zákona, nových noriem, toho, ako sa to má správne robiť. A rovnako vás vyzývame, aby ste cez našu stránku asociácie a pokladali otázky, ktoré vás zaujímajú, ktoré vy nemáte vyriešené a jeden webinár bude venovaný čisto len zodpovedaniu takýchto dotazov. Rovnako vás rovno v úvode prosím, aby ste sledovali naše sociálne siete, či už sa bavíme o LinkedIne, Instagrame a budeme v kontakte. Ďakujem. Ďakujem.